Predajňa Unizdrav v Poprade sa nachádza na ulici Námestie svätého Egídia a ponúka široký výber zdravotníckych pomôcok, rehabilitačných potrieb a produktov pre každodennú starostlivosť o zdravie. Či už hľadáte pomôcky pre seba alebo svojich blízkych, nájdete tu kvalitné produkty a odborné poradenstvo na jednom mieste. Náš ochotný personál vám rád pomôže s výberom vhodného produktu, vysvetlí jeho používanie a poradí s riešením, ktoré bude najlepšie vyhovovať vašim potrebám. V predajni si môžete prezrieť široký sortiment zdravotníckych pomôcok. Súčasťou predajne je aj praktická skúšobná kabinka. Poskytuje dostatok súkromia pri skúšaní kompresívnych pančúch, ortéz alebo iných zdravotníckych pomôcok, aby ste si mohli vybrané produkty pohodlne vyskúšať ešte pred ich zakúpením. Navštívte predajňu Unizdrav v Poprade na ulici Námestie svätého Egídia a presvedčte sa o kvalite našich produktov, profesionálnom prístupe a ochotnom personáli. Tešíme sa na vašu návštevu.